Na výzvu Roberta Fica, aby poslanci SAS skončili so svojimi kokainovými večierkami, zareagoval Richard Sulík tak, že sa dal otestovať na kokain. Testy potvrdili, že predseda SAS v poslednom čase žiadnu drogu neužil. Na Sulíkovú výzvu, aby sa aj Fico podrobil testu, ale na detektore lží predseda Smeru odpovedal, že nebude na toto teda reagovať. A k tomu mám dve poznámky. Prvá poznámka, Sulík si myslel, že urobil test na 30 dní, ale zistilo sa, že z moču iba na 5 dní môžu povedať, aby zistili, že neužil kokain za posledný mesiac, tak musia mu urobiť skúšku z vlasu. Kde pre Boha nájdu na Sulíkovi vlas, ktorý by si pamätal, čo bolo pred mesiacom? Musí si jeden si nechá narásť. Musí testovať špeciálny taký jeden, testovací. Si a druhá poznámka... Tak vlasy nie sú iba na hlave. Ale vidíte, jak tu bolo doteraz ticho a toto vám je smiešné. A čo si chcela povedať, Jolínka? Vary už zarastá až pod pazúškou. Druhá poznámka, prečo Fico nešiel na ten detektor lží. Robert Fico je ako Chuck Norris. On ide na detektor lží len vtedy, keď treba zistiť, či detektor neklame. Chuck Norris, ktorý vychádza z vody a nie je mokrý, ale voda je Chuck. Ale však nech povie, že či ten hlas na tej páske bol alebo nebol jeho. Veď na čo detektor lží? Veď to stojí toľko peňazí. Mohol by povedať, tak toto keby si mu povedal, tak povie, tak idem teda. No to stojí toľko to peňazí, tak idem. Ty, Maroš. Fico má tiež veľký nábeh stať sa duchom parlamentu. On povedal, že nebude reagovať. Nebude. Však to bola jeho posledná veta. A ja si myslím, že keď môže on niečo také povedať, tak takú výhovorku máme aj my občania. Tým nám dal vlastne možnosť. Keď napríklad učiteľ sa opýta žiaka, aby povedal vybrané slova po B, tak on povie, nehnevajte sa na túto otázku reagovať. Alebo povie no comment. Áno. Alebo vo vlaku príde sprievodca, bude pýtať od teba lístok a ty povieš, prepáčte, ale nebudem na vás reagovať. Jasne. Takže to je... A ešte, keby bol vzor z parlamentu, tak prepáčte, nebudem na vás reagovať, vy čurák. To je kompletne celé z parlamentu.